Ahojte kamaráti, veľa z vás je v tejto dobe doma. My budeme radi, ak zoberiete gitary, klavíre, perkusie, hrebene, čokoľvek a nahráte na video krátku coverziu jednej z našich pesničiek. Ak máte deti, kľudne ich do toho zapojte, nech je to veselšie. Zaveste to na svoj Facebook a do správy k nám na Hexácky Facebook pošlite link, aby sme mohli vybrať každý týždeň tie najlepšie cover verzie. Následne ich uverejníme na našom Facebooku a cover našej skladby, ktorý dostane najviac lajkov alebo páčikov, odmeníme balíčkom veci z našeho merču. Čaute.